všetci, všetkých vás tu opäť veľmi srdečne vítam. Nedá sa mi nevyjadriť aspoň pár slov, my síce je to prvýkrát, čo sa vyjadrujem k filmu, ktorý je starý už takmer 13 rokov a má obnovenú premiéru v kinách a vyjadrovať sa k filmu, ktorý poznajú asi všetci a ja som sám videl XY krát, no povedať nejaké svoje dojmy a pocity z toho filmu je pomerne obtiažné, lebo ono už samotný fakt toho, že ten film som videl nespočetkrát a na rôznych podobách, či to bolo v kinách v roku 2009, alebo to potom bolo na nejakých DVDčkách, Blu-rayoch, potom či to bolo aj v televízii, párkrát videné u mňa. Čiže tých videní a formátov, v akých som to videl, už bolo veľa, takže povedať nejakým spôsobom dojem je ťažké, ale pokúsim sa povedať svoj dojem z toho filmu nezaujato a bez ohľadu na to, ako som ho videl doposiaľ, ale zameriam sa iba na to, ako na mňa ten film pôsobí a pôsobil teda, keď som ho videl teraz opätovne v kinách. Trailer na Avatar 1, teda na opätovnú premiéru, sľuboval, že film je remastrovaný a prerobený do 4K rozlíšenia, to znamená, že tá obrazová kvalita a hlavne pri sledovaní toho filmu v 3D by mala byť citeľne kvalitnejšia a túto vec musím potvrdiť, že tak aj bolo. Ten film v 3D, ja som ho v 3D videl iba na klasickej 3D televízii, ale v kine aj v čase úplne prvej premiéry v roku 2009 som ho videl iba v 2D bez použitia týchto 3D okuliarov, ktoré vám dajú. Toto je taký ten zázrak, ktorý si dáte na oči a vďaka nemu máte tú možnosť ten film, ktorý je samozrejme vytvorený v 3D formáte, tak vidíte vlastne ten 3D efekt. A takže túto vec trailer, ako sľuboval, tak aj v samotnom filme naplnil. Ďalej bolo sľubované, že vo filme bude okrem obrazu remastrovaný kompletne aj zvuk a teda zvuková stopa bude vo filme vo formáte 9:1. Neviem to posúdiť len tak z počutého, že či skutočne tomu tak bolo, ale v mnohých prípadoch som pri sledovaní toho filmu si uvedomil, že ten priestorový zvuk, že sekvencie, kde sú zvuky tej džungle, ja nechcem vysvetľovať celú filozofiu toho, že vlastne kde sa tento deň odohráva, lebo vychádzam z toho, že každý aspoň či už to z videných trailerov, alebo už aj proste o Avatarovi si myslím, že každý má nejaký ten základný poznatok. A teda tomuto sa venovať nechcem. Chcem povedať, že tá zvuková stopa a teda rôzne tie scény, ktoré sa odohrávali v tej nočnej alebo aj dennej džungli, tak tam bol skutočne nádherný ten priestorový zvuk a naposledy som niečo takéto, že to bolo až nie že do očí bijúce, ale do uši bijúce, nezažil v kine, ja si nespomínam. Ja síce všade rozprávam o Avatarovi v totálnych superlatívoch, ale nie je to preto, že by som chcel vyhajpovať tento film z nejakého dôvodu, že mám rád Jamesa Camerona a teraz sa jedná o film Jamesa Camerona, tak ho budem velebiť
len kvôli tomu, že za ním stojí či režírne, tak aj scenaristicky práve on, ale osobne som fakt vnútorne presvedčený o tom, že Avatar je doslova obrovským zážitkom a ja pri sledovaní toho filmu a teraz pri tejto obnovenej premiére som mal skutočne ten pocit, opätovný pocit, že sa nepozerám na film, ktorý je starší viac ako 10 rokov. Ten film mal premiéru v 2009, takže to máme 13 rokov a ako ak by ľudia a vrátane mňa nevedeli, že ten film má za sebou už 13 rokov starú históriu, tak skutočne pri porovnaní so všetkými možnými obrovskými blockbustermi, ako boli za posledné roky, za teda posledných hlavne 10 rokov, 10-11 rokov, filmy od Marvelu, Avengers, potom rôzne iné veľkofilmy, hej, a ani u jedného proste, nech boli akokoľvek drahé, na ich výrobu a ich spracovanie mohlo byť sebeviac najkvalitnejšie. Ja osobne mám Avengers, Infinity War a Endgames veľmi rád, ale proste neviem, čím to je, ale Avatar je úplne... Avatar je iná liga proste. A to sa bavíme o filme, ktorý je oproti napríklad spomínaným Avengers, a to nechcem haniť Avengers, tak Avatar je film, ktorý je o 12-13 rokov starší ako napríklad tieto spomínané filmy. Keď sa napríklad už len pozriem, keď ma tak má narýchlo napadnúť na celú tú sériu, filmov, ako sú filmy napríklad Rýchlo a zbiesilo. Ak sa pozrieme na prvé diely Rýchlo a zbiesilo, Fast and Furious s Vinom Dieselom, tak tie prvé filmy, ktoré sú, myslím si, že obdobne asi tak staré ako Avatar 1, tak už len u týchto filmov, ktoré sú není ani z percenta založené napríklad na takom obrovskom množstve tých špeciálnych vizuálnych efektov, tak už aj pri takýchto filmoch vidno to, ten zub toho času. Proste pôsobí to, že už by asi tento typ filmu pri opätovnom uvedení do kín po takto dlhom časovom odstupe už nefungoval tak, ako fungoval v čase jeho premiéry. Kdežto u Avatara je to ako taký malý zázrak, že ten film fakt funguje na tak vysokej úrovni, že bez problémov strčí do kapsy aj súčasné najväčšie hity. A otázkové je iba to zodpovedať, že prečo tomu tak je. A hľadať na to odpoveď je pomerne ťažké. Proste to každý si musí zrejme ten film pozrieť, zažiť to na vlastnej koži. Mne to proste prišlo, a keď som sa na ten film opätovne pozeral, tak... A to není z mojej hlavy, to čo teraz poviem, som počul raz dávno od jedného chlapíka, ktorý nejakým spôsobom pri recenzii na Avatara spomenul práve túto vetu, a mne sa vtedy, síce je to veta, ktorú som počul pred čase ešte teda tej prvotnej premiéry, je to veta, ktorú som počul, teda je to 12-13 rokov dozadu a doteraz si ju pamätám, a keď sa roztvorilo v podstate to plátno, tak a pustil sa ten film, tak skutočne to pôsobilo tak, že máme veľa, veľa filmov, dobrodružných filmov, ktoré
vás budú lákať na slogany typu poďte s týmto filmom zažiť nejaké obrovské dobrodružstvo, alebo toto je najväčšie filmové dobrodružstvo, aké môžete zažiť. A u všetkých, dovolím si tvrdiť, že u všetkých týchto filmov jednoducho sa efekt obrovského dobrodružstva nenaplní. V drvivej väčšine je to o tom, že divák sleduje, ako zažívajú tie postavy, akési dobrodružstvo, ale u Avatara to je o niečom úplne inom. Avatar vám ponúka ako divákovi to pocit toho, že vy ako divák zažijete to dobrodružstvo. Nie v tom zmysle, že teraz sme sa ocitli na nejakej mimozemskej planéte, ktorá je prekrásna v noci, všetko je tam také fosforeskujúce, svietiace, dotknete sa tam niečoho, alebo respektíve postavy v tom filme niečoho sa dotknú, padnú na niečo, potknú sa a všetko sa rozžiarí. Proste je to pastva pre oči, ale je to, to chcem povedať, že je to dobrodružstvo pre diváka v tom zmysle, že sledovať niečo takéto na úseku takmer 166 minút, čiže takmer 3 hodiny, a ešte keď to je podmienené tým úžasným, dokonalým 3D efektom, ktorý tam nepôsobí účelovo, ale je tam ako akýmsi bonusom, čerešničkou toho, aby ste precítili hĺbku toho, že proste to plátno je skutočne, ako keby ste sa pozerali na niečo, čo sa nielenže premieta na plátno a tam hranica hĺbky toho filmu začína aj končí, ale vy sa pozeráte na niečo, prirovnám to, ako keby ste sa pozerali na akvárium plného farebných nejakých rybičiek, morských rôznych živočíchov a uvedomujete si trojrozmernosť toho akvária a rovnako tak na mňa proste pôsobil aj Avatar. A toto opätovne sa budem opakovať. U žiadného iného filmu som proste nezažil, nevidel a to môžem prehlásiť, že som tých filmov teda videl kvanta. Takže Avatar funguje aj po stránke tej dynamiky, tej akcie jednoducho úplne perfektne. Od A do Z úžasné. Vôbec mnohé filmy majú určitý, že ten zub času sa na nich preukáže tým, že napríklad poviem príklad v filmy, ktoré boli z doby, ja neviem, 90. rokov, 80. rokov, hej, sú fajn, sú pekné, že sa na ne dnes tak človek aj nostalgicky pozrie a zaspomína, že ale a zaspomína v tom zmysle, že si povie ten divák, že ako mohlo toto chodiť do kín a naplňať tú potrebu tých divákov, no ono to vtedy tú potrebu naplňalo a fungovalo to. Možno práve preto sa dnes pozeráme na filmy z 80. a 90. rokov ako na niečo pekné, lebo tie filmy boli krásne, hlavne tou svojou akousi jednoduchosťou a teraz sa bavím hlavne o akčnom žánri a u Avatara ten film je síce 13 rokov starý a je hlavne založený na akcii, ale tým nechcem povedať, že ten film je len akčný. Ten film má obrovské pozadie príbehu toho, ako nazeráme na ľudstvo ako také, na chamtivosť ľudskej rasy, na to, že človek ako tvor a ľudstvo teda ako také je pre peniaze a pre zisk schopné jednoducho zverstiev, ktoré sú v tomto filme takou nosnou témou a tým hlavným príbehom. Ten film má aj takúto filozofickú a duchovnú stránku toho, čo chce povedať divákovi, ale je to celé zabalené do nejakého úžasného akčného
príbehu alebo akčného takého šatu. No a práve to je jedna z tých vecí, ktorú v spojitosti a v súvislosti s tými filmami z 80. a 90. rokov, ktoré ak si človek pozerá dnes, tak má z nich pocit, že dnes by proste tá akcia v týchto filmoch musela byť upgradeovaná asi 10-násobne viacej, veď zoberme si, dajme si do úvahy napríklad už len spomínané Rýchlo a zbiesilo, kam sa celá tá séria vyvíja, aby boli proste, či už sa niekomu páčia tie novšie diely alebo nepáčia, ale proste poukazuje to na to, že tá akcia je stále viac a viac upgradeovaná, až to pôsobí komicky. A práve u Avatara chcem povedať to, že ten film jednoducho, tá akcia v tom filme nepotrebuje ani po 13 rokoch absolútne žiaden nejaký upgrade. Ja som aj očakával možno, že si poviem, že aha, už ten film v niečom, už by to chcelo na súčasnú dobu, lebo predsa len tie nároky tých divákov sú stále vyššie a vyššie, hlavne u akčných filmov, lebo od 2009 roku, teda tých akčných filmov, povznikalo obrovské množstvo a tým pádom vznikala aj akási v vozovkách konkurencia voči Avatar jednotke, ale Avatar 1 i napriek tomu, že má 13 rokov, tak ja by som tam nemenil absolútne nič. Nič. Ten film funguje v každej jednej oblasti. Tie vizuálne efekty, a to ten film z nich spočíva asi z 90%, o vzniku tých vizuálnych efektov sa nechcem rozkecávať, lebo veľa ľudí si myslí, že to je celé naťukané v počítačoch a že za tým proste nestoja živí herci. Poviem len v krátkosti, proste opak je pravdou. Každý jeden záber, každý jeden pohľad na tú modrú počítačovú animovanú postavu, tak za každou jednou stojí reálny herecký výkon a až následne potom, keď boli nasnímané všetky mimické pohyby tváre, tak až následne z toho sa vychádzalo a tak vznikali jednotlivé tieto postavy, takže za tým treba hľadať oveľa hlbšiu prácu vzniku toho filmu. Ten film nevznikol za pár mesiacov, ale boli to roky príprav a boli to dlhé roky toho, aby sa vynašli a našli nové technológie, s ktorými vôbec bolo možné natočiť niečo takéto. Rovnako tak ako u Avatar jednotky, tak u Avatar dvojky, ktorý príde teda do kín tento december, tak boli taktiež pre Avatar 2 vyvíjane nové technológie, o ktorých prínose pre film a pre kinematografiu ako takú, tak to zbadáme teda až pri premiére samotného pokračovania v tomto decembri. Sám som zvedavý, čo nám Avatar 2 prinesie, lebo keď vidím a keď som videl Avatar 1 13 rokov starý, pardon za to, že sa stále opakujem ohľadne veku toho filmu, ale je to veľmi dôležité a podstatné tu jednoducho pripomínať, tak pri pohľade na ten film ja si neviem, fantáziami proste nedokážem si predstaviť, čo nám prinesie Avatar 2 a každopádne odporúčam vám všetkým nie len kvôli tomu, že aby ste si oprášili ten dej Avatar 1, aby ste následne na ten Avatar 2 boli tak nejak čerstvo pripravení, ale hlavne kvôli tomu, že rozhodne sa jedná o zážitok za filmový
kultúrny zážitok na takej úrovni, aký sa podľa mňa rodí iba párkrát za ľudský život, a preto si myslím, že keď tu tá možnosť je, tak skočte si na ten film, podľa mňa najlepšie v 3D, nebojte sa vôbec dabingu, lebo slovenský dabing, a to ja som veľký kritik slovenského dabingu, tak slovenský dabing v tomto filme je skvostný, úžasne spravený, a to je vec, ktorú teda povedať, tak to chce odvahu, ale tak keď chvála, tak chvála, a zaslúžená chvála, takže nebojte sa toho a doprajte si skutočne takýto veľký filmový zážitok a veľké filmové dobrodružstvo, ktoré práve tento film ponúka. Takže za mňa asi toľko. Avatar 1 moje očakávania naplnil nad mieru mojich očakávaní, lebo fakt som čakal, že nejaká kritika tam bude, ale upgrade obrazový, zvukový, úžasné, úžasné. Nesmierne sa teším na to, ako bude tento film vyzerať v 4K na 4K nosičoch. A už teraz sa neviem dočkať decembra a Avatara 2. Takže všetkých vás pozdravujem, som veľmi rád, ak ste teda dopozerali toto videjko a túto skromnú recenziu až do záveru. A vidíme sa čoskoro pri niečom ďalšom. Takže všetkým vám prajem pekný deň a peknú noc a lúčime sa tak ako vždy. Hasta la vista. I'm a virgin with no brakes, I'm invincible.